Tak išli sme do zápasu s tým, že chceme už vyhrať konečne. Som počul, že má zlú bilanciu tá, že Karvina má zlú bilanciu. Našťastie sa nám to podarilo a do druhého počasu sme zle nastúpili. Hneď 30. sekunde sme dostali gól, čo nám určite nepomohlo. Opava bola už na koni, ale našťastie sa nám podarilo vyrovnať. Potom som mal ešte jednu šancu, som išiel sám z polky na branu a som mohol aj prihrať, aj vystrliť, ale nevyšlo to a potom tá druhá šanca mi vyšla 1-2 a vyhrali sme, čo som veľmi rád aj za ten gól, aj za 3 body. Tak, takže je prostor pro vás, tak prosím, otázky. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Já se zeptám na tu vaši první šanci, kterou jste neproměnil, tak nebyla ta možnost, nebyla lepší možnost přihrát? Tak já jsem ho viděl, ale od začátku jsem mal jednu myšlenku v hlavě, že vystřelím. Možno jsem Já jsem sa na ňo pozrel doľava, videl som ho, ale už potom som vystrelal. No. Kebyže sa na ňo nepozriem, tak možno si vystrelím skôr, aby to bol gól, ale určite som mohol aj prihrať. No, nevyšlo to, no. Bohužiaľ. Jeden, slyšíte mě, tady Sajdo nadal Fanta dnes. Slyšíme to, zvědíme FM, ale povídej. Chci se ptát na to, jak pro vás je náročné zapojovat se do toho týmu. Po tom, co jste sotva přišel a už naskakujete zatím do druhé půlky, ale je to těžké sehrát se spoluhráči. Tak je to těžké len kvůli tomu, že nevím, nejsme zvyknutí na tých hráčov, nejsem zvyknutý na tých hráčov, ale není to těžké, keď se prispôsobím já, tak to je dobré. Čiže není to těžké, ani skok z druhé ligy do prvej není taky těžký a snažím se pomáhat mužstvu a zatiaľ to vychádza podľa mňa. Dobrý den, Raimunde, je to Šimek. Zkuste ještě popsat ten vítězný gól. Tam jste na nikoho se nedíval, nikoho jste nekoukal, byl jste ovlivněný a padlo to, nebo jak jste viděl tu svoji branu? Tak já jsem asi 10 minut před tím gólom jsem išel za papom a povedal jsem mu, že nech ide na ňo lopta do hlavičky, vyhrá súboj a budem šprintovať za ňo. Lebo som videl prvý počas, že on vyhrával všetky súboje, všetky hlavičky boli za obranu a nikto tam nešiel, tak som mu povedal, že nech teraz poslednýkrát to vyhrá a presne to vyšlo. Tam som už nepozeral na nikoho, som spravil dobrý prvý dotyk pred seba, už som to mal na lavačku, som zavrel oči a strieľal som. Tak mu nemůže ještě jednou se do Rafata dnes, na co by si mohl troufnout karvinský tým z našeho pohledu? Ještě raz, nepočul jsem. Na co by si mohl ten karvinský tým troufnout v této sezóně z našeho pohledu? Tak minimálně sred tabulky, určitě. Možná i vyšší, lebo máme fakt výborný tým, výborných chalanov a podle mě určitě nebudeme hrát na spodu tabulky o tu záchranu, jak bola zvykom tu a určite spravíme všetko preto, aby sme skončili čo najvyššie, ale ako vidím to mužstvo, čo máme na tréningu aj na zápasoch, podľa mňa budeme hrísť každého supera. Ešte máte niekto nejaký ďalší dotaz? Áno, ja. Nie. Rajmundre, ešte jednou. Vy ste sa potom s Čiklim tam potkali na vesedu hřište, plátli ste si, tak bylo tam i nějaké slovo, nějaká omluva? Ano, určitě ano, jsem mu povedal, že prepač, to je jasné, že za to musí být omluva, ale jsem mu povedal, že prepač, že na budúce mu to prihrám, tak na budúce. Viděl jsem, že aj pri tej lavačke, čo jsem dal gol, že on tam bol na tej druhej strane, ale našťastie vyšiel, ta strela už vyšla, ta druhá. Tak